Takže čaute ľudia, dneska si tu otvoríme casey a uvidím, čo nám padlo. Škoda, že som to nestihol natočiť, ale pred chvíľkou mi padlo táto krásna holo, síce stojí len 2 €, ale vážne akože musíte uznať, že je krásna tá samolepka. Popadali mi 3 modré a uvidíme, skúsime šťastie ešte raz, tak ideme na to. Poďme. Som zvedavý, čo mi padne. A bude to, je to len modrá nálepka. No nevadí, skúsime ďalšiu. Je to zelená tiež, tak uvidíme, čo z toho padne. Tuto to nevidí, oj, skoro fialová. Zas modrá. Škoda, že som vám nenatočil toto vážne, akože extrém. Bolo to akože s tými som bol rád. Tak uvidíme, či padne znova také niečo rúžové, alebo to bude len pri modrých. A asi to bude len pri modrých. Každopádne. Lebo vidím, že samé modré tu zatiaľ padajú. Aha, rúžová predvykla, nevadí. Skoro rúžová ľudia, chápete to? Zatiaľ všetko modré. Neuveriteľné. No, a fialová, máme tu fialovú. Prvú fialovú. Tá nebude až tak drahá, ale tak je pekná aspoň. Zatiaľ fialová, rúžová a zatiaľ všetko modré. Tak uvidíme posledných 7 bedieň, uvidíme, čo nám padne. Ideme ďalej. Že by niečo dobré, že by? A znova fialová, pekne. Celkom pekná je. No, dočka. Ale táto, ty kokos. Dobre, poďme ďalej. Uvidíme. Že by červená nám padla. Že by. A červená bola. Ale škoda. Koľko tu máme? Posledných 5. Ty kokos. Ak padne v týchto 5 ešte jedna fialová a vyššie, tak si otvoríme ďalších 20 sticker kapsul a natočím o tom video. Takže ideme na to, keď padne minimálne fialová. Poďme na to. Modrá. Že by? Skoro rúžová. Ty kokos. Dobre, posledné 3, ak nepadne žiadna fialová a vyššie, tak neotváram. Oh my god! Čo ti dáva? Skoro rúžová, ale jaká pekná rúžová. Ty kokos. Táto mi skoro padla, ľudia. No nič. To už asi nebude. To už asi nepadne tá fialová. Červená. Dobre, no. Ľudia, dobre, takže otváram ďalších 20 sticker kapsul v ďalšom videu. Je to fialová, no. Ale predtým bola skoro ružová. Uvidíme, čo padne na poslednú. Dúfam, že to bude nejaká dobrá. Poďme. Tak je to modrá. Tu je znova tá ružová. Nevadí. Tento opening hodnotím tak stredne, lebo akože tak boli tu 3 fialové, jedna ružová a ďalšie modré. Že asi si to využijem na skiny. A tento možno napríklad na toto USPčko, nevím. Možno niekedy si to tam dám, možno nie, uvidím. Ten mi sa mi páči, ale však uvidíme, čo s tým spravím. A na budúce vás čaká tých ďalších 20 zelených kapsul, tak vidíme sa na ďalšom videu a zatiaľ čaute.